Kamaráti, krásny dobrý deň sa praje. Adam Gazda pozdravuje. Dnes pri ďalšej epizóde a ďalšom rozhovore a ja som rád, že dneska prijala pozvanie Vládka do môjho internetového štúdia. A ja by som ťa trochu predstavil. Vítame ťa teda u nás. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahojte všetci. Ahoj, ahoj. A ja by som ťa trošku predstavil, lebo ja sa teším na tento rozhovor, pretože ja to musím hneď spomenúť, taký highlight, že ty si robila 8 rokov, alebo 8 rokov si žila v Dubaji a tvojim snom bolo robiť letušku. Potom si teda sa presunula do oblasti personalistiky ako HR manažer a nakoniec si sa teda vydala na podnikateľskú dráhu a robí školenia pre firmy zamerané na leadership. Takže tá cesta je veľmi zaujímavá. Ja som zvedavý, že kam nás to pustí. A teda bol by som rád, keby si nás možno uviedla do toho dia, vlastne, lebo tento podcast je zameraný pre ľudí, ktorí my chceme inšpirovať ľudí, aby podnikali, aby tvorili, aby sa vydali na nejakú svoju autentickú cestu a aby možno ten človek našiel v sebe nejaký potenciál a rozvíjal ho. A teda mne to príde, že ty si ho začal ako keby rozvíjať už niekde na strednej, na vysokej škole, takže keď nás tam niekde vpustíš do tohto obdobia, že ako si sa vlastne ty formovala a vôbec si sa dostala k letuške, ako toto celé vznikalo. Začnem tým, že som úplne koncepčne iné vyštudovala, ako teraz dnes robím, lebo mám študovanú ekonómiu, doslova, že účtovníctvo a auditorstvo, takže to absolútne sedí s tým, čo dnes robím. A asi je tam nejaká ten podtón v pozadí toho dôvodu, že v podstate moja požiadavka, už keď som bola na strednej, bola na moju maminu, že chcem ísť študovať psychológiu. A nejako tam vtedy tak sme s mamou viedli rozhovory a nakoniec teda bolo, že chod na niečo istejšie, lebo ja som také tie husákové deti, ešte ten výraz, neviem, či to poznáš. Áno. Z nás bolo strašne veľa. A teda dostať sa na školu bolo niečo akože naozaj, že veľmi ťažké. Keď to hovorím dnes môjmu synovi, tak je to pre neho nepredstaviteľné. Takže aj vtedy som sa na ekonomickú hlásila 11 tisíc a brali na 183, to si pamätám ako doteraz. Takže naozaj, že dostať sa niekde do školy bolo náročné, museli sme makať. A áno, niekde tam tá túžba bola pracovať s ľuďmi, ale nakoniec sme išli voľbou istoty. Možno, že aj preto, lebo moji rodičia vždycky podnikali, alebo teda po páde komunizmu išli hneď podnikať. A teda ja to podnikanie niekde tam vzadu asi mám, aj školou určite. A taká tá nebojacnosť určite, že v podstate ako keby veriť tomu, že človek môže robiť to, čo ho baví. Ale chcelo to svoju evolúciu určite. No a Jasne. potom prišiel ten Dubaj, hej, do toho. Perfektné. No, povedz mi teda, že ako to celé vzniklo, mňa to zaujíma, lebo ja sa stretávam aj s veľa mladými ľuďmi. A veľakrát u mladých ľudí je proste, že my chceme cestovať a objavovať svet a ja, že jasné, jasné. A veľa presne aj tých báb, že sa ako keby rozmýšľa nad tým, že by možno robili tú letušku a že vlastne človek takto Áno. precestuje a skús nám aj k tomuto dať možno také info, Hej. že ako si sa možno ty k tomu dostala, či tam bol nejaký kompárs, konkurs, jak to celé, akože toto prišlo k tebe. Dobre, tak ja by som vlastne všetkých asi tak, aby som všetkým vysvetlila, ja som vlastne 2003 úplne asi crazy spôsobom išla na výberové konanie do spoločnosti Emirates, ktorá teda je asi dosť slavná tým, že má ten vysokú úroveň služieb a teda aj kvalita letov je úplne o ničom inom. No a ako som sa tam dostala úplnou náhodou, ja som mala tú čest mať takého kamoša z jedného táboru počas univerzity, to je jedno, Gréka, ten ma pozval do Dubaja v roku 2002, ešte s kamoškou, išli sme tam, čiže ja som Dubaj videla, už predtým som bola v Dubaji. V tomto som asi taká, že nebojecná, ale hovorí to aj o mojich talentoch, ale to poviem trošku neskôr, že čo ty myslím na... A teda som išla tak, že do istoty, ja som vedela, že o čom je Dubaj, všetci ma tu strašili, bože môj, vydajú ťa tam za ťavy, budeš chodiť v čiernom zahalená, ale ja som už vedela, že Dubaj je úplne moderné mesto, úplne tu ešte nikto o tom skoro nič nevedel. No a oni chodili veľa náborovať do Bratislavy alebo do Prahy alebo tento región, lebo ako Slovenky, Češky sme pekné, takže áno, bol tam výberový proces, bol veľmi náročný. A možno, že to bolo asi aj úspešné vtedy preto, lebo ja som to tak brala, že aj idem vyskúšam. Všetci mi hovorili, ty sa na to super hodíš, choď. To som ja už robila po vysokej škole s diplomom.
jednej veľkej nadnárodnej IT firme a úplne, že crazy moment a išla som to vyskúšať, na mňa tie zobrali. Hej, to je sranda. Že... A zase čísla si pamätám, že z 550 nás zobrali 6. Takže, hej, bolo to náročné, celodenka, nedali nám jesť, málo vody, také tiež čaj skúšajú, že koľko vydržíš. Takže to sa podarilo a akože moment prekvapenia a šok pre mojich rodičov, lebo že celý život sme ťa chovali, aby si niečo vyštudovala a ty teraz akože takáto zmena kariéry. No, kariéry. Pre nikoho to na Slovensku ani kariéra nie je, ale pre mladých ľudí, ktorí chcú cestovať, podľa mňa toto je pecka. Akože ja som videla fakt, že veľa sveta, veľa. Mňa to aj bavilo. A aj ma to baví. Som si tak naplnila asi strašne veľa to cestovanie tým, že teraz to až tak nepotrebujem, alebo ma to až tak nelákalo, alebo som na veľa miestach videla. Ale mne to, ja sa ale vravím, že je málo jobov, ktoré som robila, ktoré mi naozaj dali strašne veľa, že ti dajú taký veľký rozhľad, otvoria ti oči a určite toto bolo jedna z tých, lebo Emirates je aerolinka, ktorá lieta do veľa chudobných krajín sveta, tretieho sveta, krajiny tretieho sveta, hej, že ja neviem, bola som v Bangladeši, Nigéria, ja neviem, Tanzania a veľa chudobných azijských krajín a že naozaj človek pochopí, že dobre sa mám a že ďakujem tým, čím som a že v podstate mám takéto možnosti, že vôbec viem cudzí jazyk a takéto veci, takže toto mi veľmi otvorilo oči a zároveň ma strašne bavilo sledovať tie kultúrne rozdiely a tie kultúry, aké sú, akí sú Indovia, akí sú, ja neviem, Azíci, hej, aký rozdiel medzi, ja neviem, Singapurom, taký mix Ázie, hej, versus Malajzia, alebo takéto, hej, že úžasná bola. Austrália, som mala istý čas strašný moment, že tam idem žiť, ale to akože je fakt ďaleko, nevedela som si to predstaviť, potom to dať bez rodiny. Takže pre mňa, ja som tam to chutala, ja som mi z malého Slovenska nemá šancu ešte, hej, 2003 to bolo. Takže my sme vtedy ešte neboli takí znali, teraz oveľa viacej potom prišiel do toho internet, dnes si môžeš hoci čo pozrieť na YouTube, neviem čo. Takže toto bolo akože perfektná skúsenosť. Že normálne dokonca som sa niekedy hambila, že ja neviem, tie prvé lety, že Islamabad, že to čo je? Že som si doma študovala mapu, že čo si mala z dejepisu Vladimíra, či z geografie. Akože, ale nič, takže akože brutálny rozhľad, mne to dalo strašne veľa. A tam som si začala všímať jednu vec na sebe, že mám taký, že celkom dar vidieť veľmi rýchlo, že čo tí ľudia potrebujú, hej, alebo ma bavilo cestovať a spoznávať. Ja som nebola takýto typická letuška, že sadla si na hoteli a pri bazéne, ale fakt som chodila objavovať na Sri Lanka, som bola na takých miestach, kde sa mnoho ľudí nedostalo, ani nedostane, alebo tam hlboko v pralese, úplne na severe, krásne miesta, alebo ja neviem, vo Filipínach, hoci kde som sa vybrala, hej, že tieto zážitky, to cítim na sebe, že to je to, čo ktorý bol vo mne akože silné. No. Takže to bola veľká a veľmi zaujímavá časť môjho života, veľmi obohacujúca. A nedávno som zahľadla nejaký instač nejakej Slovenky, ktorá natáča videá ako zo života letušky v Emirates a je úplne, že wow, že aspoň to niekto zdokumentoval, lebo my sme vtedy tieto veci ešte nemali. Jasné. Nemám toľko tých videí alebo tých zaujímavých zaujímavostí a že proste ešte pozerám, že ty kokoľvek ešte chodia stále do toho istého hotela na Mauritius, hej, ja som sa tak bavila na tej babe, takže nespomínam si, ako sa volala, ale sledujem ju a je to, akože páči sa mi to, že teraz už sa môžeš dostať akýkoľvek informáciám, takže ak ľudia chcú a možno, že by ich toto bavilo, ale pozor, nie je to ľahká robota, nespíš často, bez oddychu, striedanie veľa časových zón a tak ďalej, čiže musí na to človek trošku byť aj nastavený, ale ináč akože super. Ja som to brala, že to bolo jedinečná skúsenosť zažiť svet a to mi nikto nezoberie. No jasné. Ja si to ani neviem predstaviť vlastne vtedy, keď si hovorila, že rok 2003 alebo takto, že teraz áno, teraz otvoríš ten internet, všetko si Hej, popozeráš, videjka, všetko áno. vieš, kde ako ľudia tí žijú a tak. A že Áno. nemala si ty pocit, že keď si sa odtiaľ ako keby vracala z tých krajín, možno na to Slovensko, že tam musel byť akoby veľký, podľa mňa, veľká priepasť v tej mentalite, čo ja si myslím, že je ešte ako keby teraz, ale že tým, že ľudia už ako keby
my vieme, že už ako sa ľudia majú tam, ako sa majú hentam, tam, tam a že Áno. ako keby ľudia majú trošku, povedzme, že máme väčší rozhľad vďaka tomu internetu a vieme si aj niečo, sme si aj samozrejme viacej Áno. pochodili. Ja som bol v nejakých 12 krajinách zatiaľ, niečo som si už akože pochodil, ale že vtedy mne to Super. muselo prísť úplne, že ty si človek, ktorý lieta po celom svete a teraz niekoho stretneš, vrátiš sa do Bratislavy a že fú, že ale veď počkaj, sakra, že oni, že jak sa tu žije, že ako si toto vnímala možno takýto nejaký. Hej. Tak sú také dva pohľady na celú tú situáciu. To sa ma veľa ľudí pýtalo, aj či som nemala kultúrny šok, keď sme sa vrátili. V jednej veci Slovensko urobil obrovský progres medzi tým, ako som odišla a ako som sa vrátila. Vrátila som sa na konci 2010, čiže začiatok 2011. Ja som to vnímala, že sa tu udial veľký posun. Hej? A ono, jednu vec človek uvedomí, keď žije v zahraničí, že čo sú tie ozajstné hodnoty, prečo sa chcem vrátiť a prečo tu chcem žiť. A úprimne, akože ani Dubaj není dokonalý, že není to žiadne iba to, čo sa blíži, ale v každej tej jednej krajine sú veci, ktoré ti vyhovujú a ktoré nie. A takto tým, že som ja tak rada skúmala a veľa sa rozprávala s domácimi alebo na letoch, ja som sa veľmi veľa rozprávala s klientami, no teda s pasažiermi, lebo som si tak vyplňala ten čas, hej, že ma to fascinovali tie osudy, hej, že jeden ide na nejakú liečbu, druhý neviem čo, alebo často boli svadobné, hej, dôvody a takéto. Takže akože to bolo neskutočné množstvo tých príbehov, čo tam počuješ, smutných, veselých, kadejakých, hej, biznisových. A teda ako keby, aj to som ako keby, že pochopila, že každá tá krajina má svoje výhody, nevýhody, hej, a že v podstate ty si musíš vybrať, že čo vlastne chceš a že čo sú tie tvoje dôvody a že či to vlastne ako keby, že ladí. A mne v tej istej dobe už Dubaj nedával to, čo som chcela. Ja som hlavne chcela, aby môj syn vyrastal v tom našom slovenskom a bála som sa, alebo nechcela som, aby bol taký príliš, že vlastne nikde nepatrí. Chcela som, aby niekam patril. A tá rodina nám predsa chýbala, hej, že to ti nenahradí nikto. Takže ja toto stále ako keby, že opakujem mnohým ľuďom, ktorí sa neskutočne čudujú, že ty si sa prebo, ako možné, že vrátila z Dubaja na Slovensko, no ako nič, lebo mám svoje hodnoty, ktorých sa držím a podľa mňa to je kľúčové, že áno, Slovensko v mnohých veciach, dobre, nejdem sa vyjadrovať, ale zase sú tu veci, ktoré si poviem, že ich máme a máme si byť za ne vďační. Vieš, jedna vec je taká, že my Slováci sme strašní frfloši a možno, že to je také trošku ako keby, že kulturálne, neviem. Nevieme sa niekedy tak chváliť alebo pochváliť. A ja si myslím, že je tu mnoho vecí, ktoré sú veľmi jedinečné, vzácne a asi to neuvedomujeme. A proste tá rodina je tiež dôležitá. Takže mne to Slovensko vyhovuje. A môj syn, tým, že je aj dvojjazyčný, myslím si, že asi môže uvažovať, alebo veľmi ľahko môže ísť žiť niekde inde, pretože hovorí dokonca troma jazykmi, ale ide o to, že ja vidím, že to, čo sme, alebo ako som ho viedla, ako som ho vychovávala, tak je to veľmi cítiť, že ona možno, že pôjde vonku pre skúsenosti, tak sa sem asi vráti. Ale ja ho zase vôbec nebudem limitovať a budem to úplne chápať. Rozumiem. Perfektné. Tak to si teraz vychválila Slovensko, že dala si tomu ako... Dala si nám kredit. Dobre, dobre. Ako ja si myslím, že toto je ale čomkoľvek, Jasné. že ak budeš proste sa orientovať na to, že čo všetko nefunguje, čo všetko je zlé, tak podľa mňa poďme, ale to by mala byť taká pozvanka pre všetkých Slovákov, že keď chceš niečo zmeniť, tak a to bolo aj ten dôvod, prečo ísť do podnikania, bolo, že proste, ak ja niečo môžem na tomto Slovensku zmeniť, tak čo je toto, čo ja idem urobiť a že fakt naozaj, že skúste aspoň každý urobiť niečo malé a veci sa môžu diať a budú diať. A tým, že budeme frflať a kritizovať, sa naozaj nič nezmení. Hej? A
To je podľa mňa kľúčové, obrátiť tie myšlienky, ale to je tak trošku už aj ten coach vo mne asi. Áno, presne tak. No však to učíme aj my ľudí vlastne v tom mentoringu, že ty sa môžeš pozerať na to Áno. dvomi pohľadmi. No môžeš sa na to pozerať, čo je všetko zlé, alebo čo je Áno. proste dobré. Za to poďakovať a samozrejme ísť to nejakým spôsobom zlepšovať a prispieť tou Áno. svojou činnosťou k tomu zlepšovaniu. Áno. No. Takže toto Áno. aj vlastne ľudí učím aj cez ten zbierací koncept, aby môžu takouto malou troškou prispieť aj k tomu, že trošku pozbieram aspoň tie smeti, niekoho inšpirujem, niekto možno prestane Áno. zahadzovať to na zem a tak ďalej. Takže Áno. perfektné, no. A ty, keď si sa vlastne vrátila na Slovensko, tak potom ťa to teda zavialo do tej oblasti personalistiky. A skús nám možno aj to popísať, že čo taký skok, niekto by si možno povedal, že prečo nešla, neviem, do cestovky, alebo že, ja neviem, niečo, proste do tohto, keď už má také Hej. skúsenosti, hej, s tým cestovaním a teraz zrazu takto. To by ma nebavilo. Asi odpoveď je jasná, lebo ja tým, že mám vlastne to moje vzdelanie, hej, v tých financiách, tak akože úplne kokos to bolo, že 8 dní bolo, že odkedy som dostala ponuku a som sa stiahovala domov, prvá ponuka bola robiť v jednej výrobnej spoločnosti a ja som dlho potom pôsobila v rôznych výrobných spoločnostiach, bolo robiť finančnú manažérku. A to som teda ako keby že prijala, lebo to som vyštudovala, bolo ľahké sa oprieť tu na Slovensku. No ale oni mi na základe toho, ako ma teda vnímali a videli, že aká som, tak hneď 3 mesiace na to mi dali aj personálne. Takže ja som vlastne tú prvú pozíciu mala takú, že dve role naraz. Hej? A to je ako keby, že tam som si silne uvedomila, že tá personalistika ma naozaj, že oveľa viacej baví ako tie financie, nie že by som to nevedela robiť, samozrejme, že to viem, aj sa v tom vyznám, ale tí ľudia ma vždycky ťahali a to je to, čo som na tej strednej cítila, že tí ľudia ma ťahali, ale išli sme na to rozumom a niekedy je dobré aj počúvať to svoje srdce. Počúva tú intuíciu, no. Presne tak. Ja to hovorím, že však podnikanie je vlastne služba ľuďom. No a No. no, takže, že ty proste pre nich nejakým spôsobom im pomáhaš a potom si za to odmenený ten človek. A čo bol ten moment v tomto? Lebo však ja som tiež vystriedal som si viacero zamestnaní, hej, rôzne brigády, rôzne práce, či už v obchode, v marketingu, sprievodcu som robil a kadečo. Tak Wow. čo je to, čo ako keby si si povedala, že sakra, že by som chcela možno mať niečo vlastné, alebo kedy možno prichádzali nejaké takéto pocity, alebo čo ťa k tomu tak postupne nejako viedlo, že by som aj možno začala niečo. Bolo to asi viacero elementov, ono sa tak asi postupne rodilo, ale tak jeden z takých kľúčových elementov bola jedna moja kamarátka, ktorú sa poznám, že fakt, že už strašne dlho, takže pozdravujem Slavku. A ona ma tak inšpirovala, my sme sa tak stretli a ona mi tak hovorí, že ona je coach a že ona akože coachuje ľudí a takto. A ja som tak tedy ešte ako ten finančno-personálny počúvala, že wow, a že ja som taká zvedavá, takže som sa vždy akože veľa pýtala. No a už mi to tak vtedy takého chrobáka dalo do hlavy. Potom som odišla z tejto roboty, išla som robiť čisto personálne v jednej veľkej automotív firme, a výrobné tiež a tam som teda už mala viacej pole pôsobnosti a už som teda začala si hľadať tie koučovacie výcviky a som si niečo o tom študovala a teda vedela som, že áno, toto je niečo, čo by som vedela ako keby, že posilniť, že celkom na tie nejaké predispozície na to mám a teda začala som sa o to zaujímať. Takže som potom v podstate si našla koučovací výcvik, na ktorý som teda išla a tam a tým, že som vlastne bola v tom koučovacom výcviku a teda už potom, keď som ho skončila, tak som mala záujem, teda ľudia prejavovali záujem, že sa chcú dať odkoučovať, počuli to, že to teda mám, ale ja som to tak použila viac v práci, hej, že nemala som to akože nejaký že bočný biznis alebo čo, ale záujem bol a teda bolo to dobré aj pre mňa, aj pre moju koučovaciu prax ako keby mať aj iné skúsenosti okrem koučovania mojich kolegov alebo koučovania ľudí vo výrobe, lebo to sa tak akože je to taký nejaký jeden charakter ľudí, hej, že ktorí majú veľmi podobné často témy. Takže to som neodmietala, lebo som chcela akože tak akože rásť, ja sa stále tak na sebe vzdelávam, akože snažím sa mať rozhľad, nezaspať nad vecami a tak ďalej. No tak toto bolo také, že tam som videla, že ľudia majú o to záujem. No a potom som
vlastne moja finálna pozícia bola veľmi zaujímavá pozícia. Tak vravím, že to ma tak osud, tam vietor tak dovial, že som dostala ponuku robiť vedúcu vzdelávania pre jednu automobilku na Slovensku. Nie je ťažké uhadnúť, kto to je, keďže som zo Žiliny. No a tam som už vlastne ako keby, že využila ten coaching a začala som tam ako keby ešte viac do hĺbky so vzdelávaním. No a stretla som tam vlastne moju už terajšiu biznis partnerku, Liviu Pasterku, s ktorou vedieme vlastne spoločnosť Lipa Coaching and Consulting. A my sme si neskutočne sadli a to je niečo, čo asi, že ako sa hovorí, že tá spriaznená duša alebo soulmate, ako v angličtine sa tak povie, že to je človek, ktorým to už brázdim 8 rokov a že najprv sme pracovali ako partnerky, že ona externý dodávateľ a ja interný. Ja som tam vlastne nastavila taký systém, že sme školili aj interný, aj externý, lebo každý má iné bohatstvo a vie priniesť tie svoje veci. No a veľmi vám to ladilo, až to potom nejako, že zrelo, zrelo, zrelo. A stále nám tak hovoril jej muž, pozdravujem Romana, že vy dve aj tak budete jedného dňa robiť spolu. A ja som vždy tak hádzala rukou, že no jasné, že to, akože vedia, mám super job a že prečo by som to mala robiť. No a nakoniec dňa sa to tak proste vyvrelo celé a som si povedala, že dobre, že idem do toho, tak som v podstate a zase opäť pre mnohých veľké prekvapenie odišla z práce, ktorá bola, že fakt, že dokonalá. Ale som začala čím ďalej cítiť jedno veľmi silné presvedčenie a až by som tak povedala, že volanie. A že fakt to volanie tak veľmi silne rástlo, až to bolo tak veľmi silné, že som si povedala, že áno, Vladia, teraz buď to volanie ideš posluchnúť a teda budeš ešte širší kontext donášať ľuďom, ako len tam v tej automobilke. Alebo to pojmeš vo väčšom a teda, že naozaj verím tomu, keď ľudia majú, že ako kňazi, že volanie alebo reholné sestry, že to existuje, tak ja som to fakt mala, že veľmi silné. Takže som v podstate sa rozhodla takto a vôbec neľutujem. Bolo to úžasné rozhodnutie, aj keď veľká zmena. No Ale na jasne. to viem, že si zvedavý. Hej. No Lebo presne už tak. prišlo to podnikanie, no? Presne tak. Pretože ja Áno, to áno. napríklad som rád, že si to povedala, lebo ja to mám ako keby tiež v sebe. Ja som to vlastne teraz rozprával aj na seminári v Nitre, som spravil z toho aj záznam na YouTube. Si Hej, môže niekto super, potom poviem si. vypočuť, keď bude chcieť. A vlastne ja som si vždy kladol otázku, ako keby už od 19 rokov, zhruba tak nejak na strednej, keď som hral počítačové hry Floorball a tak. A som bol taký introvert a ja som sa s ľuďmi moc nechcel baviť až tak, ale vždy som si kladol takú otázku, že vlastne prečo som tu, ako Áno. človek, že som sa mohol narodiť v roku 1875, ale že keby, že čo teraz tu, ja neviem, vtedy bol rok 2011 asi, takže čo, Hej. akože na čo som tu a vlastne stále som tak ako keby, že Hej. dobre, tak idem to asi hľadať nejak, skúšať zisťovať a tak, no a vlastne sa ako keby mi formovalo takéto nejaké poslanie, alebo v tvojom prípade som tiež započul to volanie, aj keď niekedy si hovorím, že no bože, ak by mi bolo dobre, keby som nešiel možno po tejto ceste, lebo niekedy človek tam má nejaké výzvy a prekážky, ktoré Áno, mám. potrebuje samozrejme ako nimi prejsť. Áno. No a tak toto je super, že si vlastne do toho šla. Ja som sa chcel opýtať, že či tam neboli aj u teba na začiatku možno. Lebo my vlastne budujeme komunitu v rámci mentoringu MV sieťového podnikania, kto pozná, proste budeme akoby nezávislých podnikateľov, ale ľudí, ktorí aby sa naučili nejaké tie podnikateľské princípy u nás. A vlastne oni sa veľakrát tí ľudia ako keby sú na tom prahu, a ja viem, že aj teraz nás niekto bude počúvať, kto tak rozmýšľa, že už bože, aby som sa pridal k tomu Adamovi, že by sme niečo aj vymysleli spolu a neviem, proste nejaké videjka a tak, ale je tam ten strach. A že či si ako keby ty tam neboli nejaké také úvodné, že ten strach tam je a čo s ním spraviť, ako to prekonať, alebo čo ti možno pomohlo. Takže idem proste do toho podnikania. Hej, asi mi veľmi pomohlo, že som do toho nešla sama. Pardon, lebo Livia už vlastne mala rozbehnutú spoločnosť. My vlastne na zime budeme mať 10 rokov. Takže to mi určite veľmi pomohlo a dávalo mi to obrovskú istotu. Aj keď tá firma nabrala úplne iné obratky môjim vstupom a veľa vecí sa zmenilo, ale teda
To mi dalo určite veľkú istotu. Keby som to mala robiť sama, tak to je otázka, že neviem, že ako. Lebo tým, že sme taká dobrá dvojka, že sa doplňame, tak to je taká, že veľká, veľká pomoc. Nebyť v tom sám, my sa veľmi veľa rozprávame a to strašne pomáha, že niekedy, aj keď nevieme odpovede, tak možno, že niekedy len tým, že sa porozprávame, tak to stačí. A toto som napríklad vnímala, aj moji rodičia to takto mali, že podnikali spolu a že oni sa veľmi veľa rozprávali, hej, že a jasne, v tom podnikaní niekedy nemáš odpovede. A no prečo by sa mal človek rozhodnúť, je asi si spraviť také pre a proti a asi by malo byť viacej toho pre ako proti. A byť si vedomý toho, že hneď na začiatok to nebude, že budem zarábať, neviem ako, ale že proste buď si prišetriť, alebo proste mať nejaký, že nejaký tak, akože to riziko tak diverzifikovať, že aby sa nedostal do nejakých problémov, lebo to chce svoj čas, kým sa to celé rozbehne. To je to určite. A no neviem, asi toto ma tak napadá na úvod. Jasné. A veriť svojim snom. Super, presne tak, áno, áno, presne tak, ale toto si výborne povedala, že mať toho partnera. Presne to aj my ľuďom akoby ponúkame, že pozri, Áno. tu sa nejdeš učiť tie Áno. podnikateľské princípy, že tu potrebuješ 20 000 eur na začiatok alebo čo, ale že tu máš, proste tu začínaš, proste niečo si nakúpiš na internete, máš tu hneď ten mentoring, máš tu ľudí, máš tu parťaka, Áno. máš tu ľudí, ktorí už Áno. niečo skúšali, takže ty môžeš akoby okopírovať to know-how a Áno. proste robiť s tými ľuďmi a dodať tam vlastne tú svoju Áno. osobnosť, hej, že nie zase zobrať akože všetko a robím to takisto ako cez Hej. kopírák, ale dá tam do toho proste seba a toto sa snažíme aj vyťahovať tých ľudí, presne tie autentické To je príbehy. super. No Hej, a akože to je perfektné, lebo dneska akože čo je táto doba, v čom je veľmi akože prínosná alebo iná, je sila toho networkingu a nielen vy, tí, čo si mi hovoril, čo robíte, ale akože týchto možností je celkom hodne, aj si myslím, že sú na to vytvárané rôzne zdroje z eurofondov a tak, že treba, alebo sú rôzne takí tí podporcovia startupov a takéto veci, že to tu nebolo. Hej, že to je tak za posledných 5 rokov sa toho tak nakvasilo. To je super, lebo naozaj, akože keď nevieš, tak môžeš si nájsť nejakého človeka, čo ti pomôže, mentora alebo, ja neviem, odborníka a že celkom akože častokrát je tak, že fakt, že za minimum alebo za free, hej, že celkom akože týchto možností je veľa. A potom človek sa vie neskutočne veľa inšpirovať na networkingu. Tým, že vlastne chodiť na tie sessions, kde sa ľudia takýto stretávajú s podobnými témami a že proste keď začneš zdieľať tie svoje témy, tak pochopíš, že nie si v tom sám a že v podstate na budúce budem vedieť, že aha, tento, môžem sa na neho obrátiť a tak. A že toto sa mi veľmi páči na tejto dobe. Že napríklad, ja neviem, 10 rokov to tu vôbec nebolo. Aspoň keď tak v plienkach. Presne tak, no toto som sa chcel aj opýtať, vlastne to už si možno z časti aj zodpovedala, som sa chcel opýtať, že kde ste zobrali, aj s Liviou teda, pozdravujeme, kde ste zobrali nejakých, možno alebo tí nejakých prvých klientov, zákazníkov, možno ako naberáte ľudí vlastne Akože do... to je easy, lebo Livia nemala ten biznis, že nový, takže Jasné. to my sme len ako keby, že išli do širšej ponuky a postupne vyvíjame nové produkty a my pracujeme s jednou takou veľmi zaujímavou, ako keby, ako to nazvať, s jednou takou ako keby s jedným nástrojom, ktorý vlastne meria ľuďom talenty, volá sa to, alebo je to zo spoločnosti Gallup, neviem, či si o tom počul, a ono je to veľmi, veľmi chytľavé, pretože to proste brutálne odomýka ľuďom ich autenticitu. A toto naozaj, že je niečo, čo vysvetľuje strašne veľa vecí, na ktoré dostávaš odpovede, ktoré si dlho hľadal. A možno, že aj to mojou evolúciou, že ako som robila HR a potom teda personálne, pardon, že niekedy ho rozprávam v anglických výrazoch, ale som tu ho fakt Aj v robila pohode. v anglických prostrediach, alebo potom nakoniec tá čistoto vzdelávanie, takže som si mala možnosť vyskúšať kadečo. A keď prišiel vlastne do nášho sveta Gallup, a vďaka Livii aj strikovi Joškovi, tak to bolo super, že v podstate mne to dalo strašne veľa odpovedí na to, že čo som vlastne ako keby nemala zodpovedané. Že kade, čo som skúšala na rôznych vzdelávacích školeniach,
programoch a tak ďalej, ale toto mi dalo úplne takúže bodku. Takže toto, keď ľuďom správne vysvetlíš, tak sú to veci, kde my naozaj, že musím si dovoliť tvrdiť, že meníme životy. A že ľudia sú spokojnejší a nájdú takú tú hlbokú zmysluplnosť. Čiže naozaj, že odkryť svoju autenticitu je proste úžasné. Takže sa snažíme rozširovať túto myšlienku na Slovensku. Tak si sa pýtal, že ako získavam biznis, tak máme také akože asi tri také kľúčové princípy, ako robíme náš sales, je chodíme po strašne veľa konferenciách a rozprávame o tom. Potom robíme také tiež, ja to nevolám, že networking, lebo nemám veľmi rada to slovo, my to voláme, že komunita. Takže máme také dve komunity, s ktorými pracujeme, a to sú personalisti, lebo im chceme pomáhať s tými témami. A druhá vec je manažéri, lídri. Podporovať ľudí, ktorí najväčší vplyv majú na tých, ktorí sú vlastne v pracovnom prostredí, takže to sú také komunity. No a potom ako keby ide to na, je to, toto je silne vzťahový biznis, takže na odporúčanie. Takže tieto tri veci robíme a funguje to, no. Akože Perfektné. funguje. Je kvalitná služba, tak ono sa to potom postupne sa to rozširuje Áno, ďalej a ďalej, no jasné. áno. Áno, Hej. áno. Hlavne to je to, že tie kapacity sú väčšie, že môžeme si dovoliť zobrať väčšie projekty alebo osloviť viacero, lebo nie sme to len my dve, ale tam viacer Jasné. ľudí, však asi si pozeral web, takže áno, že môžeš vlastne akože dať tú ponuku a hlavne diverzifikovať, že ja neviem, to sa tam viacej hodí. Vždycky nad tým vlastne ako keby, že rozmýšľame, lebo pre nás je dôležité, že vždy šijeme na mieru, že myslím si, že nikdy sme neurobili 100% na to isté školenie u zákazníkov, že veľmi často vlastne nejakú tú dôležitú vec tam sunieme, aby to dávalo perfektný fit tomu, čo tá spoločnosť potrebuje. No. Perfektné. No, tak ja dúfam, že to fanúšikom a všetci, čo nás budú počúvať, tak si z toho zoberú, lebo to sú dobré ako informácie na ako začať s nejakým podnikaním. Ja by som sa opýtal, že aká je vaša vízia teraz? Že čo, možno ako ste na tom aktuálne? Možno čo chystáte, čo plánujete? Pretože možno nás bude počúvať niekto, kto by vám aj s niečím teoreticky vedel pomôcť. Hej, že možno ja dám potom aj kontakt určite pod video na teba, aby sa mohol s tebou človek spojiť, ale že čo chystáte, čo máte pláne, kam by ste to chceli možno, to sú také tie klišé Áno. otázky, ale v horizonte 2-5 rokov možno, kam by to tak Ale to mohlo sú smerovať. veľmi dôležité Áno, otázky. presne Práve že tak. pri podnikaní sú veľmi dôležité. A ja som rada, že sa to pýtaš, lebo často sa na to zabúda, často húpneme do tej operatívy a podľa mňa toto, keď si zadefinuješ, tak je to kľúčové, že vieš, o čo sa máš oprieť, keď príde chaos. Lebo ten prichádza, hej. Niekedy sa toho nakopí tak strašne veľa, že nevieš, čo skôr. Takže toto sú presne tie veci, že vtedy je dôležité vedieť, že dobre, tak čo je tá naša priorita, čo sme si povedali, kam smerujeme, ideme správnym smerom, alebo je to dôležité to zmeniť. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže naša vízia, keď som teda 2 roky dozadu odišla z korporátu, tak naša vízia bola, najprv sa to potrebovalo tak ukvasiť, ale teraz to máme tak, že máme dve také dôležité, ako keby, že milestones, že tie míľniky. A prvá vec je, že čo sa týka Gallupu, tak si uvedomujeme, že to povedomie je na Slovensku ešte také, že fakt naozaj, že nízke. Že byť takým tým silným podporcom komunity ľudí, ktorí chcú pracovať so silnými stránkami, ktorí sa chcú rozvíjať a teda byť takým tým mentorom, coachom, podporovateľom tohto na Slovensku, že byť v tých ako keby, že popredných priečkach. No a čo sa týka tej druhej, tak tam máme takú ambicióznu a tam sme chceli byť, že top trojka vzdelávačka na Slovensku. Perfektné. No tak akože, lebo ja som napríklad na tomto aj na tom teste, čo ty hovoríš, tak ja som na tom bol u kamaráta na jednom prednáhnom školení, on mi to robil a ten test bol fakt, že na... Ja som zažil rôzne tie Fakt? testy a on mi to, ako neviem, či to bolo presne toto, ale to bolo na 98% akože sedelo. To, že silné stránky, slabé, všetko, ja to môžem potom, však ti to môžem prípadne No, poslať, že čo to no, vlastne no. bol za test. A fakt akože super, lebo veľakrát to bolo také tie možno
všeobecné, niekto si povie aj, že no, to sú Áno. také tie všeobecné omáčky kvázi, Áno. ale toto bolo dosť presné, dosť akože to sedelo aj, že ako vlastne sa chováš v nejakých dobrých situáciách, zlých, ako Hej. sa to prejavuje a dosť som sa Áno. v tom nachádzala vlastne takému seba poznaniu. Tento test dobrý, takže priatelia, určite sa na to dajte, lebo vám to môže ovplyvniť, to pochopíte, ako vám to Áno. ovplyvňuje, či nejakú podnikateľskú kariéru, vzťahovú, Áno. hej, všetko No vlastne a tak. toto je presne to, že napríklad aj ten talent, ten Gallup vlastne identifikuje vaše talenty a ono naozaj veľmi silne ti potom poradí, že aký si ty podnikateľa, že čo je ten tvoj potenciál. Lebo Gallup hovorí vlastne o tom, že v každom talente je potenciál, aby si sa vlastne pozeral, že aký to je a rob to podľa toho. Lebo keď sa snažíš byť niekým iným, poviem príklad, hej, že v škole. Ono sa vlastne nedá, alebo je veľmi ťažké charakterizovať, alebo povedať, že alebo nájsť žiaka, že ktorý je dobrý vo všetkom, vo všetkých predmetoch. Hej. Vždycky tam bude nejaká tá tvoja preferencia, hej, že niekomu ide matika, niekto nemá rád dejepis a tak ďalej, hej. A teraz to je presne ten istý princíp, že pozri sa na to, že čo máš rád a snaž sa to robiť takto. A nesnaž sa neustále, ak ti nejde matika, dobiehať matiku a drillovať matiku, lebo všetku tú energiu, ktorú tam míňaš, ona je v podstate do istej miery neúčinná. Hej? A keby si mohol napríklad používať slovenčinu, ktorá ti išla dobre, hej? Že čo by to pre teba znamenalo? No jasné, že budeš spokojnejší, no jasné, že budeš vnútorne viacej šťastný a tak ďalej. Hej? Čiže aj pre to podnikanie my vieme vlastne ukázať tú cestu, že ako ho, ďaká tým talentom, že ako ho môžeš robiť, tým pádom ti to bude dávať viacej zmysel, hej? Takže toto je také, že čo je tamto kľúčové. No proste, skrátka, ako keby posilovať tie silné stránky, no, že Áno. vlastne, aby človek sa nepatlal veľakrát v tom, čo mu možno nejde, alebo v tých veciach, Čo ale je že radšej. čo môže byť neefektívne, hej? Že Jasné. hľadáme potenciál a my potom vlastne pracujeme na tom, aby človek rástol. Super. Ja mám dve otázky si na záver. Ja sa budem tešiť, keď spravíme možno aj dvojku, potom nejakú takú leadershipovú alebo niečo takéto, to by možno mohlo byť tiež zaujímavé. A chcel by som ťa, túto otázku som ešte nikomu asi nepoložil, ale podľa mňa ty ju zvládneš. No daj. Že skús nám tak na záver dať takú, ako aby sme dali takú silnú bodku tomu možno. Tak skúsi ten život nejak tak premietnúť teraz svoj a vybrať možno nejakú najťažšiu situáciu, ktorou si prešla pre teba, ktorú môžeš zazdieľať, ak ti niečo také ubehne. A že ako si sa s tým dokázala vysporiadať, pretože mám okolo teraz seba viacero ľudí, ktorí niečím prechádzajú, ja to s tými ľuďmi riešim a tak, že možno nejaký tip, že ak si niečím, že čo to bolo možno a čím si prešla a vieš k tomu dať nejak, že ako si sa z toho nejakým spôsobom dostala. Teraz si vďaka tomu silnejšia, hej, takže. Áno. Vieš, ja ti mám vďaka Bohu takú povahu, že sa, akože jasné, každý zažijeme vo svojom živote nejaké prehry, nejaké sklamania. Ono sa to vlastne aj má diať. Ale ja ti mám jeden veľmi dôležitý element mojej povahe, že ja sa vždycky nad tým zamýšľam, že čo mi to teraz má priniesť, čo sa z toho mám naučiť a že v podstate ako keby niekedy sa tak odovzdávam tým situáciám, že proste, aby mi prišla odpoveď. A ono sa to deje. A preto, keď sa tak akože pozriem evolučne späť, tak nič mi tak neprichádza tak katastrofálne zle, že sa mi stalo, lebo som sa na to pozerala vždy ako príležitosť. Ale, pardon, ale mohlo by ich byť viacero určite. Aby som si spomenula na niečo posledné. Keď nebude, nevadí, akože to je len, áno, že to vnímaš, ja som mal podcast so Zuzkou, ona robí koučku, teraz ona Áno. tiež mala taký zaujímavý príbeh cez Dominikánsku republiku, dostala sa až na Mauricius a teraz ako tiež objavila v sebe nejaký potenciál a talenty a to teraz využíva a ona to presne vravela, že ako keby tá tvoja duša je na nejakej ceste a že keď ako keby to je možno Áno. chvíľku zložité, tak akože ty by sa mal kvázi z toho tešiť, že to je dobré, že tade ideš a že netreba ako keby tam sa predtým možno nejako schovávať Dobre. alebo unikať, ale ísť vlastne ďalej, no. Ja to teraz spojím trošku s tým jazykom talentov, že ono v podstate, my robíme niektoré veci, pretože si neuvedomujeme, že či ten talent používame v efektívnej verzii alebo nie. A ono, že mne strašne veľa mi pomohlo, ako som si objavila svoje vlastné talenty, že a takú odpoveď na tie životné situácie, ktoré sa mi stali,
a že čoho to bol dôvodom. Hej, že napríklad často som naražala na svoj talent vzťahy, ktorý mám na šiestom mieste a ono, to je taký strašne zaujímavý talent, že on vlastne miluje a strašne rád má svoj blízky okruh ľudí a chce, aby, alebo aj aký som bola líder, hej, že strašne som vždy chcela, aby sme všetci boli ako keby jedna partia a veľmi veľa energie som vlastne vyvíjala na to, aby to tak bolo. A s jednou vecou, alebo jednu vec som si hodne tak upratala, že keď som bola malá, tak ja som tak často počúvala také tie naše frázy, že není toľko chleba, aby si všetkým ako keby, že vyhovela, hej, že strašne snažiť sa niekedy je príliš, že dôležitejšie je, že ako sa máš ty. A ja som veľmi často napríklad na seba zabudala. Hej, že tak veľa som dávala energie do rodiny, do kamošov, do práce, do vzťahov a že nikdy som tam nebola ja. A ja keď som si toto uvedomila, tak sa mi stala taká zaujímavá vec, že som v podstate ochorela. A až tá choroba prišla ako taký dôležitý spúšťač toho uvedomenia. A že v podstate mám ju doteraz a že keď už je zle, že zase sa zabudám a že zase sa veľmi rozdávam, tak sa mi tam akože spúšťajú tie moje príznaky a vtedy si poviem, aha, nič, dobre, zastanem, hej. Takže toto je napríklad jedna z takých vecí, hej, že alebo ja neviem, že príliš ako keby zabudnem povedať ľuďom, že tuto už prekracuješ medze, že dávať hranice, že chrániť samého seba, že to sú také veci, že ktoré sa s tými talentami vedia krásne spojiť a že toto je presne tá odpoveď pre teba samého, vedieť, že kedy to je, kedy to už nie je efektívne, kedy to je proste na úkor teba, alebo na úkor tvojej rodiny, alebo priateľov, alebo neviem, tvojho vnútorného šťastia. A tu často potom prichádzajú tie témy vyhorenia a rôzne iné psychosomatické veci, ktoré veľa koučujem. To ti poviem úprimne, hej, že v dnešnej dobe je veľa toho tlaku a ono bude aj pribúdať, hej, lebo prišla tá nová revolúcia teraz, umelá inteligencia, ďalších týchto vecí, a ešte ani nevieme meno tej revolúcie, ale to bude pribúdať, hej? Takže sa s tým musíme vedieť akože vyrovnať. Takže kľúčové je naozaj, že talenty nám pomáhajú sa veľmi hlboko pozrieť dovnútra a chceme, hej? A že ukáže nám tú správnu cestu. A vtedy pochopíme, že aha, keď to budem robiť takto, tak vlastne ja sa cítim viacej vnútorne OK. A tým pádom, keď som ja OK, tak sú všetci OK. Inšpirujúce, ja to hneď pošlem, asi mám, hneď mi napadli dve baby, ak si rozprávala, ktorým to pošlem. Lebo presne, a ja som toto mal tiež, hej, a ja som si tak kladol otázku, že kde si myslíš, že sme zabudli na seba? Wow, to je silná No to otázka. je, lebo ja mám pocit, že to ľudia, teraz, že my sme v tom, ja som to teraz mal presne na tom seminári, že my vlastne žijeme ten život akoby v tej hlave a musím a všetko a ešte deti a vybaviť a tak a vlastne tie dni ako keby ubiehajú, ubiehajú a teraz vlastne ten človek sa zobudí zrazu, neviem, 35, 40, ťuk, ťuk a teraz keby, že kde si myslíš, že to, tento Asi a proces tam je začal? strašne veľa faktorov, Jasné. ktoré do toho vstupuje, to je jednoznačné. Ale zase opäť, aby to neznelo tak strašne filozoficky a Jasné. možno tak vedecky, tak Chápem. existuje na to jednoznačná, alebo jednoznačná, také ľahšie odpoveď zase cez tie talenty, že sú talenty, ktoré sú jedné z najčastejších na svete a oni sú takí makači a že oni sa často tak akože zabudnú, hej, že strašne veľa pracujú a veľa hodín a to sú presne tí nadčasy a proste chcem mať pocit dobrej vykonanej práce a proste chcem mať dobrý pocit zo seba a že oni si vlastne neuvedomujú, že tak trošku začínajú byť na tom taký závislí a že to vlastne není až tak úplne OK. A druhá vec je potom taká veľká skupina ďalšieho talentu je, že strašne veľa ľudí zodpovedných. A to je super, ale ja si môžem niekedy váľať na seba príliš veľa. Alebo mám pocit, že ostatní to nezvládajú, no tak ja si to zoberiem, lebo aby dobre bolo, hej.
že toto sú také talenty, ktoré nám niekedy nemusia slúžiť, ale môžu nám práve že spôsobovať ten opak. A ono je ťažké sa z toho vymotať. Hej, že fakt, že pracovať na sebe a podľa mňa do toho treba stále sa len vzdelávať. Hej, že ja odporúčam, že proste aj táto doba, ono tým, že sa to zrýchluje, tak my sa potrebujeme ešte viacej vzdelávať a veľmi kvalitne sa vzdelávať. Hej? A že už teraz ako, že by možno, že nemáš čas študovať 15 kníh, ale kde nájdem tú správnu knihu. Hej? Takže ja sa budem stále len ako keby podporovať talenty, lebo tie sú skrátka a že tie naozaj, že skrátia tú cestu a pomôžu vo veľa veciach. Takže neviem, či som úplne zodpovedala na otázku, lebo si myslím, že asi neexistuje jednoznačná na ňu odpoveď, ale že podľa mňa možno, že nám to utieklo trošku v tej neefektivite našich talentov a že podľa mňa, keď ich pochopíš a uvidíš, tak vieš veľmi rýchlo sa vrátiť, alebo máš tam potenciál sa vrátiť na tú správnu cestu a byť OK. Super. No áno, ono to presne, keď sa to tak zoberiem, tak 10 rokov dozadu, keď som začínal s osobným rozvojom a dali mi nejakú knižku a počúval som ešte nahrávky na CD-čkách, akože od tu u nás ľudí, hej, čo podnikajú, to bolo takto ešte, tak vtedy, keby nebolo toľko tých informácií, tak som to bral, že tak toto je a super, hej. A teraz sa to akože posunulo na tých 10 rokov a teraz presne plný internet, kníhkupectva plné, každý si pomaly môže vydať knihu, hej, aj ja si môžem, vy každý si môžeme vydať knihu a teraz vlastne, že ako sa z toho kvanta tých informácií akože nejak vysomáriť a zobrať si z toho len to keby použiteľné aj do toho života. Ja som bol vždy aj, to ja som presne nemal rád moc vysokú školu, lebo tam bolo veľa materiálov, ktoré som nevedel uchopiť do praxe. Hej, a vlastne toto sa mi akoby páčilo. Ja som taký dosť praktický typ, že sa snažím aj Hej. brať ľudí vlastne aj do týchto podcastov z praxe, z terénu a aby ten človek vlastne vytvoril možno nejakú chcem povedať, že platformu, ale proste nejaké prostredie, kde ten človek môže rásť, hej, vďaka Áno. týmto príbehom. Takže super. A Ale to je presne skvelé, to už tam čítam nejaké tvoje talenty, lebo to je presne tak, že my vôbec nemusíme byť všetci šprtači kníh. A že to, že si to dokážeš povedať, že som praktik a že proste chcem vytvárať tú komentu, že povedzme si to povedať, povedzme si to ukázať. Aj to je fajn, veď to je super, veď to nemusí tak vôbec byť, že všetci máme byť, lebo nám to povedali v škole, že si musí čítať a bifliť sa, hej, že aj toto je dôležité. No? posledná otázka na záver. Odhalujte svoje talenty, priatelia, to je odkaz, to je jasná vec. A potom teda, čo by si odkázala možno ľuďom tak na záver, že niektorí možno stoja na tom prahu teraz, že pustiť sa nejak viacej do toho, nepustiť, rozmýšľajú a že nejaký odkaz možno, že prečo je teraz taká vhodná doba ísť na tú autentickú cestu, a pre niekoho aj podnikateľskú. Pre niekoho to nemusí byť tá cesta, pre niekoho môže byť, že začne spievať. Že proste sa bál vždy, že on nikdy nebude spevák, všetci mu hovorili, že to nie. A teraz vlastne my ideme týchto ľudí proste brať a že ty máš krásny hlas, poď robiť nejaké videjka, poď skúsime niečo zaspievať a tak. A že prečo je možno teraz vhodná doba na to ísť do toho a prestať sa bať? Ono to, že ak nejaké také máš to cítenie, že tam cítiš tú križovatku životnú, nie je náhoda a podľa mňa to je dôležité to počúvať. Čo je dôležité, ďalšia vec je, že musíš vidieť v tých veciach, že to musí dávať zmysel. A ono táto doba, čo robí, je čím ďalej, tým viac nás tlačí k tomu, aby sme my ten zmysl, tú zmysluplnosť života videli a cítili. Nie je náhoda, že bol COVID, nie je náhoda, že teraz toto prišlo a ten tie dôležité elementy tam prichádzajú a dávajú nám tie podnety, aby sme si to uvedomili. Čiže ak to cítiš, to nie je náhoda, to je super. A teraz podľa mňa existuje veľmi veľa ľudí, ktorí ti pomôže pri tom sa rozhodnúť. Ak sa potrebuješ si to zanalizovať, nájdi si takého mentora. Ak potrebuješ sa o tom porozprávať, nájdi si takého človeka, že tých komunít je veľa. Teda, akože vnímam ich viacero, hej, aj po okresných mestách, aj po krajských mestách, aj tu v Žiline u nás sa deje, aj na východe sa veľa deje, v Bystrici som si všimla, hej, že super a že vôbec to nemusí byť len o Bratislave, aj keď Blava tiež akože má toho veľmi veľa, že tých možností je viacero
A zase opäť to nie je náhoda a že máš viacero možností sa rozhodnúť, že teraz sú tie príležitosti veľmi zaujímavé a ja si osobne myslím, že keď to pekne zhodnotíš, tak ti to prinesie to naplnenie, čo vlastne každý potrebujeme mať. Matka, ja ďakujem pekne, že si prijala dneska pozvanie. Je to presne tak, no. Naplnenie, ktoré potrebuje každý z nás mať a nechcem, aby ľudia boli prázdni, no. Takže, Áno. Áno. takže... Čiže ak to volanie cítiš, tak ho počúvaj. Presne tak. Priatelia, to bola dneska Vládka, ktorá žila v Dubaji, robila personalistiku, teraz podniká, školí leadership. Ďakujem teda, že si tu medzi nami bola. Ja som veľmi rada, že som mohla prispieť aspoň troškou z toho, ako ja rozmýšľam, ako v čom som presvedčená. A držím všetkým palce, aby sa im podarilo naplniť svoje sny, lebo je to veľmi dôležité. To už sú také tie seminárové ukončenia. Presne tak, priatelia. Ďakujeme krásne, že ste počúvali až do konca. Vidíme sa pri ďalšej epizóde a ďalšom rozhovore, takže krásny deň sa praje. Adam Gazda a Vládka pozdravuje a my sa vidíme Ahojte. znovu na budúce pri ďalšej epizóde. Ahojte.